No a viete, čo ma tak napadlo? Že teraz nejak poslanci chodia do Národnej rady údajne v kroji, čo je veľmi pekné, veľmi zmysluplné a šlachetné, že teda si uctili slovenskú tradíciu v parlamente a v pléne. Ale ja si myslím, že keď sa tak pozrieme na zloženie toho parlamentu, tak ja sa čudujem, prečo tí poslanci vlastne nechodia v parlamente vyzlečení. Normálne, že vyzlečení, pretože podľa mňa tam by mali normálne skladať sľub asi len v spodnom prádle, alebo možno v trenkách, v nejakých slipoch, možno v nejakých podprsenkách. Keď už tam sú z radov aj progresívnych, aj liberálnych, ale my vlastne dneska musíme konštatovať, že nie len z týchto radov, všeobecne z radov poslancov Národnej rady, že sa strašne, strašne oteplieva na tom Slovensku a ja si myslím, že zima tuhá nebude určite. Určite nebude ani parlamentná zima, ani volebná, ani meteorologická zima nebude silná, pretože Slovensku vlastne hrozí strašne silné oteplenie. Oteplenie také, že vlastne progresívci nás budú zohrievať svojimi myšlienkami, svojim programom, svojim otravovaním, svojou ideológiou a s tým všetkým, čo vlastne sa snažia tam robiť. Ale hlavne skutočne najnovší trend by mal byť, že do parlamentu zásadne poslanci by mali chodiť vyzlečení, tým pádom by demonštrovali v podstate hlavný prúd a smerovanie Slovenska a boli by sme absolútne unikum vo svete, že vlastne takéto zriadenie, ktoré sa dneska čoraz viac otepluje, máme na Slovensku, že takto aj bojujeme vlastne s klimatickou zmenou a že vlastne my ideme bojovať proti teplu tým, že sa v parlamente vyzlečú všetci títo poslanci a poslankyne. No a zároveň to bude aj sexy, čo poviete.